Dnes sa budeme zaoberať témou v oblasti psychológie, kognitívnou disonanciou. Kognitívna disonancia je reakcia človeka. Rozpor, nesúlad medzi vonkajším správaním človeka a jeho vnútorným postojom pociťovaný ako nepríjemný a vyvolávajúci úsilie o nastolenie súladu. Napríklad, ak veríme, že fajčenie je nezdravé, ale aj tak fajčíme, vzniká disonancia. Autorom kognitívnej disonancie bol významný americký psychológ Leon Festinger. Jeho výskum pomohol objasniť, ako ľudia menia svoje presvedčenia a správanie, aby znížili disonanciu a obnovili psychologickú rovnováhu. Aké sú príčiny kognitívnej disonancie? Prvá príčina – konflikt medzi presvedčeniami a správaním. Ak máme presvedčenie, že fajčenie je nezdravé, ale aj tak fajčíme, vzniká disonancia. Táto disonancia vyvoláva pocit nepohodlia, pretože naše správanie je v rozpore s našimi presvedčeniami. Druhá príčina – nové informácie. Keď sa stretávame s novými informáciami, ktoré sú v rozpore s našimi existujúcimi presvedčeniami. Napríklad, ak sme presvedčení, že určité jedlo je zdravé, ale neskôr sa dozvieme, že obsahuje škodlivé látky. Tretia príčina – nútené voľby. Keď si musíme vybrať medzi dvoma protichodnými alternatívami, čo vedie k pocitu nepohodlia po rozhodnutí. Napríklad, ak si musíme vybrať medzi dvoma pracovnými ponukami, kde každá má svoje výhody a nevýhody. Kognitívna disonancia je stav, keď máme priepasť medzi tým, čomu veríme ako pravdivé, a tým, čo skutočne robíme. Predstavte si človeka, ktorý stojí jednou nohou v jednej loďke a druhou v druhej. Čím sú loďky ďalej od seba, tým je človek vo väčšom nepohodlí a napätí. Ako si pomôcť? Kľúčovým faktorom je porozumieť situácii a konflikt čo najskôr riešiť, neodsúvať ho na neskôr. Čím ďalej a hlbšie zájde kognitívna disonancia, tým viac sa budete cítiť bezmocní a bezradní. Máme 3 možnosti riešenia problému. Zmena správania. Zmente svoje správanie tak, aby bolo v súlade s vašimi hodnotami. Zmena myšlienok. Prehodnoťte svoje presvedčenia a zmente ich tak, aby sa znížila disonancia medzi vašimi myšlienkami a správaním. Ospravedlnenie svojho správania. Niekedy je riešením nájsť ospravedlnenie pre svoje správanie, čím sa zmierni pocit nepohodlia spôsobený disonanciou. Každá z týchto možností môže pomôcť znížiť kognitívnu disonanciu a obnoviť psychologickú rovnováhu. Vyberte si tú, ktorá vám najviac vyhovuje a pracujte na sebe každý deň. Disonancia znamená byť k sebe úprimný ohľadom rozhodnutí, ktoré robíte.